Rankovské skaly sú obľúbeným miestom. Kamaráti, kamarátky, vítajte opäť na našom YouTube kanáli. Dnes sme sa vybrali na takú menšiu prechádzku, dá sa povedať, a to z jediného dôvodu. Dnes budeme vítať alebo iniciovať novú členku do nášho turistického zoskupenia a tou členkou je Mandy. Dneska to teda máme namerené na pekný vyhliadkový bod, a to konkrétne na Rankovské skaly. A východiskovou obcou je obec Herľany, ktorá je známa vychýleným herľanským gejzírom, ktorý sa nachádza práve za mnou. Jeho zaujímavosťou je to, že vznikol v podstate ľudskou aktivitou po uskutočnení nejakých prieskumných vrtov, a to niekedy koncom 19. storočia. Samotná erupcia je každých cca 35 hodín. A najbližšia erupcia by mala byť podľa informačnej tabule za mnou 5. marca, ale keďže dnes je marca 9., tak pravdepodobne sa budeme musieť vrátiť v čase. Koncu sa nám trošku rozpršalo, takže vyťahli sme turistický dážnik a pokračujeme smerom k autu.
turisticko-iniciačný obrad Mandy zvládla na výbornú. A za chvíľu nám tu zaspí, je patrične unavená. A vyzerá to tak, že ju budeme brávať aj na ostatné túry, zatiaľ na kratšie a potom časom sa pridá aj na nejaké viac dňovky, dúfajme. Rankovské skaly sú obľúbeným miestom turistov. Stretli sme teraz cestou dole niekoľko skupiniek. Je to nenáročná túra, zvládli sme ju aj cestou späť za 3 hodinky spolu s točením videí. Ak sa vám toto video páčilo, dajte nám like, ak sa vám nepáčilo, dajte nám dislike a každopádne nám dajte svoj odber a vidíme sa na budúce, kamaráti. Šťastlivo. Nepáčilo sa na